13. ročník pretekov automobilov do vrchu v Čiernom Balogu pri Brezne odštartoval druhú polovicu sezóny tohto seriálu. Rady pretekárov obohatilo už aj družstvo preskamistov preplnené osobnosťami umeleckej a politickej scény. Keďže po parlamentných voľbách má prezident Slovenskej republiky viac času venovať sa svojej záľube, spýtali sme sa ho, či zmena politickej situácie ovplyvní aj jeho taktiku na kopcoch. Kopce ostávajú tie isté. Poslanci sa menia, ale kopec je ten istý. Akurát, či sa vylepší cesta, alebo nie. Zatiaľ cesta je taká ako v lani. Sú zaliaté diery, tak je to v poriadku. Bohaté zastúpenie Fabii potešilo aj 15-ročného Filipa Sládečku, ktorý si ako najmladší jazdec Inkar Motorsport týmu mohol konečne zmerať s nimi sily. Som rád, že sa tu zišlo takto viacej aut. Vždycky bývali 2-3 autá. Konkurencia je viac menej, sú to takí novinári, ktorí tiež sú začiatočníci ako ja. Som rád, že ich tu je toľko teda. O tom, že po tatovi zdedil pretekársky talent, svedčí i fakt, že sa mu podarilo vyprášiť kožuch i takým ostrieľaným borcom, ako sú Martin Jezerčák či Martin Danajka. V Ačkách bez rozdielu kubatúr aj na Balogu kráľoval Jaro Homola s C2 naháňaný veteránom Dodom Studeničom na starom Golfe a Miroslavom Štibravým na M3. V NKách sa nedialo žiadne prekvapenie. Úradujúci líder skupiny Peter Jureňa potvrdil svoju pozíciu podobne ako aj Anton Strnad, obaja jazdiaci na Mitsubishi Evo 7. Najpríťažlivejší pre divákov bol opäť súboj lídrov skupiny E2 Mareka Ďurovkina a Martina Kojša. Tak kto z koho, ako to je veľmi ťažko povedať. Sme veľmi vyrovnaní, to bolo vidieť na Dobšine, že vlastne ideme zhruba úplne to isté a závisí to od nás, že kto urobí menej chýb, kto ako sa bude koncentrovať na jazdu a samozrejme od auta. My máme surové auto, ktoré kedykoľvek ešte môže vyhodiť nejaký technický problém nepredvídaný, ktorý nás môže zastaviť v tom ťažení. Moje auto vyrobilo Audi Sport, na rozdiel od Martinovho auta, ktoré vlastne oni skladajú. Vlastne mne tá technika bola vyvíjaná, rokmi, technikmi z Audi Sportu a strašne veľa peňazí do toho oni vkladali a to auto bolo vlastne stvorené na okruhy, tak aby vydržalo veľkú záťaž, na rozdiel od toho, čo robí Martin, čo vlastne skladané auto. V sobotu bol nakoniec úspešnejší Martin, no v nedeľu si prvenstvo vymenili. Medzi monopostami skupiny E2 to malo byť rozhodnuté už v úvode, keďže Jaro Krajčí neštartoval. Juraj Sládečka bol však v sobotu prekonaný Vladimírom Frídlom na Dalare 393. Tak je to trošku pre mňa sklamanie, ale potvrdilo sa to, že vlastne tá nehoda, ktorú som mal na Dobšinej, zanechala v mojej hlave určité stopy, takže mal som trošku problémy vlastne sám so sebou a auto fungovalo perfektne, takže verím, že zajtra už potvrdím technicky, že auto je lepšie a podarí sa mi spraviť lepší výsledok ako dnes. Friedl zacítil možnosť plného bodového zisku, čo mu bolo skoro osudným v poslednej jazde, kedy havaroval. V DP sme sa stretli aj s majiteľom Inkar Motorsport týmu a keďže sme v polovici sezóny, nedalo nám neopýtať sa na stručné hodnotenie. Keď mám povedať konkrétne menovite, tak Marek jazdí to, čo má jazdí s týmto autom, je vlastne lídrom súťaže. Veľmi príjemne prekvapil Filip Sládečka, to sme od neho skutočne nečakali. Dneska to potvrdil, vyhral 1400. Juro Sládečka vlastne sa zoznamuje celý tento rok s 3000. Andrej to isté vlastne, čo Juro Sládečka, on sa zoznamuje s týmto vozidlom, vlastne vhúpol do týchto pretekov, jak sa hovorí, rovnými nohami. Čiže má aj on čo zlepšovať, ale je to veľmi dobré. Ja myslím, že môžeme byť spokojní. Iba týždeň mali pretekári na prípravu a nutné opravy vozidiel, pretože 22. júla sa išla Európa na Pezinskej Babe. Aj tu sme sledovali víťazné ťaženie Filipa Sládečku medzi Fábiami. Ani Jaro Homola, ani Peter Jureňa nenašli premožiteľa vo svojej skupine v slovenskom pohári. Veľkým prekvapením bol však Štefan Rosina mladší, ktorý so svojím špeciálom BMW M3 GTR doslova ušiel druhému Marekovi Ďurovkinovi a tretiemu Martinovi Kojšovi a v absolútnom poradí si pripísal 12 bodov za tretie miesto. Druhý skončil Juraj Sládečka a plný bodový zisk si tak z Baby odniesol Jaroslav Krajčí.